31. december so svätým otcom pápežom Františkom. Ako sa modliť? Ježiš nás chce naučiť, aký je správny prístup k modlitbe, k vyprosovaniu si otcovho milosrdenstva. To, ako sa treba modliť, rozpráva podobenstvo o farizejovi a mýtnikovi. Obaja protagonisti vstupujú do chrámu, aby sa modlili. Farizej sa modlí postojačky a hovorí veľa slov. Jeho modlitba je síce modlitbou vďaky vzdania, obracajúcou sa k Bohu, no v skutočnosti je chválením sa vlastnými zásluhami s pocitom nadradenosti nad ostatnými ľuďmi, ktorých hodnotí ako vydieračov, nespravodlivcov, cudzoložníkov. Napríklad ukazuje na toho druhého, ktorý tam bol. Tento mýtnik. No práve tu je problém. Farizej sa modlí k Bohu, ale v skutočnosti hľadí na seba. Modlí sa k sebe. Miesto toho, aby mal pred očami Pána, má tam zrkadlo. Hoci sa nachádza v chráme, necíti nevyhnutnosť padnúť na kolená pred majestátom Boha. Naopak mýtnik sa v chráme predstavuje s pokorným a kajúcim duchom. Stál celkom vzadu a neodvážil sa ani oči k nebu zdvihnúť, ale bil sa do prs. Jeho modlitba je krátka. Bože, buď milostivý mne, hriešnemu. Nič viac. Nádherná modlitba. Generálna audiencia, pokorná modlitba dosiahne milosrdenstvo 1. júna 2016. Amen.